Ahoj, já jsem Slovenská bratka z naší skupiny a já vás vítám při dalším videu z hry Call of Duty Modern Warfare ano, 3, a to zase multiplayer. Ano, takže bude to The Deathmatch, tak už jsme to, že bude tohto chvíla. Je to mapka... ani nevím. Teraz se koukajte, to musím povedať. Oh, multikill, to bylo úplně nádherné. OK, takže jak jste mohli vidět, tak... vlastně téma YouTube budu, že kde jsou naše videa, hej, debil mi píše, že jsem noob, ty jsi noob. Že kde jsou naše videa, hej. Čiže proč ich narobíme a tak. Tak vlastně ich narobíme, lebo vám poviem takto, je škola. A máme dosť učenia, já aj Martin, no aj keď Martin sa označí, ale to je to. Má iné problémy, lebo on prejabal vid a on musí pomáhať, viete, a tak, takže preto možno máme čas na natáčení videí, ale keď bude čas, tak hneď sa na to vrhneme, natočíme minimum 500 000, 3 000, 600 videí, hej, to sa nebudeme proste snažiť. Lebo vieme, že máme dosť málo videí už v poslednom čase a mne to trošku aj vadí, tak aspoň nebudeme natáčať to Call of Duty asi tak. Ty vole, čo tam píše? Ty mojore, lama ma bastardo! Ty kokos toto... to už aspoň rozumiem. No takže... možno budeme sa snažiť vydatačovať, ja budem možno asi tak... každý deň, alebo každý druhý deň budem mať Call of Dutyčka nejaké. Alebo možno ešte z nejakej nehry, neviem. Call of Dutyčka, potom tam ešte mám vlastne to MLive rozrobené. Ešte aj World of Goo tam mám. Tam, ja mám celú toho dosť, budem sa snažiť dokončiť väčšinu z toho. Jak ani som nepovedal, ešte hrám, mám to, že CM10 sa mi zrestovala, alebo nejak tak, kde chcem, viete. CM10 mám na tom redotku, mám specialist perk, alebo na čo to je, čo specialist, na čo, ani nám sa volá. Mám čo vám môžem ešte povedať, čo mám na zmena. Čiže mám peknú farbu, čo, presne neviem, ak sa volá, to je tiež náhoda. No, takže tak. A ešte keď takto hovorím o takýchto veciach, o kanále, tak chcem sa veľmi poďakovať Trastravenovi, že nám tam urobil na začiatku, ako keby nás tam uviedol, viete, a tak, lebo nám to zvyšilo fakt, že nám to zvyšilo aj sto do nás, ale aj počet odberateľov, máme ich tam o mnoho, len teraz neviem koľko, som to 68, alebo 67, alebo 62, 68 sa mi zdá. To je dosť veľa, však to je strašne veľa, hej. To je za jeden deň o 14 sa mi zdá, že to narastlo. O 16. Ak viem dobre počítať. Áno, o 16, to je fakt skvelé. Ja mu veľmi ďakujem a Martinu veľmi ďakujem, lebo proste... nečakali sme to proste a ja iba zrazu si pustím to video a... áo, to mi bolo úplne, to bolo proste také skvelý pocit, že vy proste nikomu nič nepoviete, aby ho vás niečo natočil, ale tak proste, asi sa mu to páči, no tak to proste ho vás natočí a bolo to proste super a ešte raz moc mu ďakujem a dajte mu tiež odber, hej, odber, dajte mu, teraz niekde bude, približne na zbraniu bude link, alebo niečo odkaz, alebo jak to mám povedať. Áno, dajte mu odber a pozerajte na jeho super videa, má fakt super videa. Drtí všetky v tom Call of Duty, závodí mu jak dobré hra, no, je fakt super hráč. Proste... wow! Fuj, inak konečné skóre sa mi zdá, že 26 zabití, na 4 úmrtia, ak sa nemili, a takto ja sa myslím. Viete, že som si ich dosť drtil. Ja trošku bol bug, lebo mi písal, že double kill, keď som dal trochu. To bolo trošku také divné. No, nevadí. Chcel som dať mavičko, ale nedal som, lebo mi to jeden prekazil. Za chvíľku ma zabije. Pred koncom kola. Ale asi by som ma tak nedal. Počkajte, raz, dva, tri... 4, 6, 7, 8, 9, 12, 14, 15, 16. A ešte mi chýbalo 14, takže mi chýbalo ešte 8 zabití, takže by som to asi aj tak nedal. No... vidíte, že som vlastne... ne, asi to určená mesiaca. ACR-ko dostajem až neskôr. Ale to už je nám. Ja neviem. Ale celkom dobrá zbraní, neviem, to CM10 je... myslím sa, že to má nejaký brutálny damage, lebo... fakt ich to drtí z blízky, úplne im to rozstrela vnútornosti. Trošku moc brutálne, ale tak to jedno.
Fuj, musím se nadýchnout, trošku mi víc to držkeno, tak to zastává. No takže toto video dotočím, jde tam uploadněm a pro tuto jsme dotočili ale pojďme dneska určitě něco natočit, možná ještě s Razdravenom. Nevím, dneska asi natočíme, nevím čo natočíme, ještě fakt nevím, ale něco určitě natočíme, lebo je dneska, je neděla, no a máme ještě koupu času, no, tak vám povím. To je asi všetko, čo som chcel povedať. A teraz zomrem. Ano, lebo to je dal škaredy! Má, zabil. No, dobre, tak to je asi všetko. Hente to, prečo tam píše také blbosti? Ja ho nemám rád. To je... Neviem hrať. Vidíte, jak som si hľadal trtil. Dobrý som bol. Sa mi páči toto kolo. A ešte po tomto kole som mal asi 7 ďalších. Zase som ešte, ano... darilo dosť veľa. Ale toto mi natočil som. Ešte. Ale vlastně nenatočím ani. No vidíte, tam mi píšem, lebo je to časí raň. No, dobré, takže dúfam, že sa vám páčilo to video, ďakujem, že sa pozrieť do konca. A ak som sa vám páčil, ak som sa vám páčil, tak sa príďte na mňa pozrieť. Ak sa vám páčilo toto video, tak like, hej, odoberajte, prosím vás. Alebo budú za chvíľku ďalšie súťaže. Dám ešte pri koľkatík, asi pri 80, alebo počkáme do stovky. No ešte neviem, to sa ešte musím dohodnúť s Martinom. No, však to sa ešte uvidí. No, takže... Čaute! Počkajte, kúkneme si ešte raz ten... Na začiatku ten multikill, ale to už budem bez mojho hovorenia pekného. Takže čaute!